Takže čaute, ja vás vítam u druhého partu Let's Play na Minecraft Multiplayer. Som tu zase s mojim kamarátom Igorom. Čaute. Jak vidíte, sme to troška pretiahli. Troška sme zväčšili ten dom. Máme troška viac jedla. No, to drevo sa nejak moc nezmenilo. Takže potom už skla, myslím, máme, no. Takže myslím si, že môžeme ísť. Idem na piesok ešte? No, choď. Dobre. Nemám drevo. Mám, dobre. Spravím zatiaľ dvere. Tak. Jedný sem, druhý. O, tu môže to sklo. Takto. Yes. Som ani nevidel. Dobre, nevadí. Spravíme glass paney. Toho je viac. 16. Takže dám sem. Hneď. Koľko ti treba toho piesku? Nemusíš už ani veľa. 22 stačí? Je jasné. Sem takto. Sem takto. Sem dáme obyčajné skla. Tak. Takže provizorný house by sme mali. Tak. Takto. Takto. Máme teraz už to je sodrbol. Tak. Máš. Oh, fuck. Dobrý ti. Čo? Nemám drevo. No tak môžeš ísť. Tam nám jeden stromček vyrastol. Celkom pekne to vyzerá z diaľky. Malinký bytúnok. Tu som. V mori. What the hell. Koľko potrebuješ toho piesku, lebo ja potrebujem piesok. Hovorím, že strašne málo. Strašne málo vod. 5, 10, 20 stačí. 20 ti stačí? Však ešte 28 mám. Tu máš. Pred domom. Potrebujem jeden piesok. Jeden. Jeden. Tam máš pri peci. Dík. Tak. Potrebujem strašne veľa hliny. Tak s tým ti už pomôžem ti s 19. Tak dík. Tu. Krecám. Je kanonáda, ty kokso. Takto. A takto. Že. Teraz už len tú debilnú strechu. Spravíme si schody. 20 schodov. To je málo. Na čo schody? Však na strechu. Jaj. Čo? Tak. Nenávidím to. Musím mať strechu. Prosím ťa, choď mi po drevo. Nejdem si pre sekeru. Máš. Už mám. Na čo mi dávaš dve? Mňa sa nepýtaj.
jedlo. Ser na jedlo, ja chcem teraz drevo. Nemôžem srať na jedlo. Ježiš, máme tam 23 stejkov. A žiadne drevo. Však už idem. Vidíš, kvôli tebe som si zobral surové. Koľko šťastí. Potom sa nestiažuj, že máme veľa drevo, okej? Vieš sa, že ja pôjdem na drevo, na ňo sa nedá spoľahnúť. Na mňa? Ticho. Tak. Drevo. Vieš, koľko potrebujeme dreva? Ha? Vieš, koľko potrebujeme dreva? Koľko? Najviac. Takže... Najvác. Najviac. Tak. Ešte tu je drevo. Tu je drevo. Takto. Koľko máš zatiaľ? Zatiaľ 16, 18, 19, 20. Dobre, to mne zatiaľ stačí. Ty mi potom ešte dones, hej? Asi ešte tento pár dokončíme tým, že budeme dokončovať tento dom. Potom asi pôjdeme niekam do dungeonu. Tak. To. Takto. 32 hádam, bude stačiť. Dúfam. Aj bože. Pilná stena. Fuck. Vyšlo. Vidí. Koľko ti chýba? Vyšla mi strecha. Vyšla mi. Zakútal. Nevadí. Kde si? A, streche. What the hell? A jak sa tam ja dostanem? Sú už tvoje sračky. Tak treba ti ešte to drevo? Ne. 44 dreva nadarmo. Prečo nadarmo? Spravíme si potom ešte izby nejako. Tak, vieš. Rozdrb sa už, vieš. Dobre. Toto som chcel. Takže sem na okienka. Ja to som to omylom zakopal. Nevadí. Takže takto. Letí. Dobre, takže ja by som sa s vami s týmto partom rozlúčil. Ešte potom dokončíme tento dom a potom pôjdeme do dungeonu. Dobre, Takže čaute. čau.